3 trojky, 3 strely. Naozaj neskutočne, ako začal Hanson tento zápas. Ragland a vrát rozhodcom, že to mohol byť faul. Samozrejme ochrany strelca funguje. Krásna prihrávka. A sa volala opäť teda. Má voľnú strelu. Nedopadlo to dobre, ale opäť výborne v útoku. Marko Gutajl zablokovaný Raglandom. Ďalší. Strátil loptu, teraz už je Gutajl, ten má proti sebe Belikova, ale lopta sa mu vyšmykla z rúk. Rýchly protiútok. Len trojka Raglanda. Urbana. Ide Jones. Ťažká strela od Jonesa. Ragland fantasticky pod košom. Lekuša posunul na Underwooda. Výborný pohyb lopty od hráčov Nitry končí. Pána lopta. Lopta na Oleka, ten mal tú dobrú pozíciu. Opäť výborný doskok Underwooda a Ragland dáva tretiu trojku. Pán. Back trojka, ktorá nebola presná, ale doskok od